am the internet police. Ahojte, vítam vás pri prvom let's play z privátneho serveru Laroxion. Konečne je to tu, ako som vám slúbil, tak to aj dodržím. No a je to expenie z 83. levelu na 85. Ja som na ročky začal natáčať teraz na kvázi začiatku levelu 83. A kúsok natočím, niečo vám porozprávam a potom pôjdem expiť, lebo by to asi dlho trvalo. A prihlásim sa vám späť, keď spravím 84 na konci. Počkajte, pozbieram nejaký drop. Inak potešili ste ma, keďže som zatiaľ natočil len informačku, tak mi stúplo skoro o 10 odberov. Takže som rád za fanúšikov, ďakujem vám. Sice tam nebolo moc pozretí, ale ohlasy boli dobré, pekné. Tak sa môžete tešiť na veľa videí, pretože aj mňa to teší, keď to sledujete. No a bude teraz takých viac sérií z Laroxionu. Bude to určite expenie a dorábanie výbavy. Zatiaľ tá výbava nie je nejaká 100%. Ja vám kľudne ukážem za chvíľku bonusy. Niečo mám natočené do temnej stepy a tak. A na Azika. Sice neviem, kedy tam pôjdem, pretože ja neviem, od jakého je levelu. Ale snáď sa tam raz dostanem. Prepáčte, ak to bude lagovať vo videu. Ja to vidím, že sú tam nejaké mierne. Počkajte, F7 tu bol, hej. Tak to je moja tabuľka bonusov. Vravím vám, nie je to nejaké fádne. Základné bonusy som natočil 50-10. A už čo mi ľudia poradili. No a nejaké tie kamene mám. Ale vravím vám, že aby ste to dávali, tak vám stačí hlavne buff, ktorý je urobený za neskutočnú chvíľu. Trvá to fakt chvíľočku a ja som to mal asi do pol hodiny s 80% buffmi. Prepáčte, ak budú nejaké pauzy. Len sa sústredím na to expenie. No a som celkom rád aj sám za seba, že som sa konečne odhodlal expiť, pretože som taký lenivý. A vidíte, ide to, teraz sme dostali na 2 dní premko zadarmo, tak som to hneď aktivoval a snáď dám nejakú tú 90-ku, pretože som veľmi vyťažený človek, vyťažený teenager. Kašlem na drov, nebudem nič zbierať, idem ďalej. No a ešte ma taká vec napadla. Keďže som odišiel z cechu The Cult, pozdravujem chalanov a dievčatá z toho cechu, sú fakt super, len ja som konečne potreboval hrať nejaký čas sám a na Žltej ríši to je pecka, nie je tu moc ľudí, je tu kľud, môžem si robiť čo chcem, nikto ma tu neotravuje, iba keď niečo potrebujem, tak napíšem známym. No a budem zakladať asi cech, ale to je fakt také, no, kto by chcel. Ešte neviem ani meno cechu, neviem proste zatiaľ nič. A neviem, prečo práve teraz zbieram drop, keď som povedal, že ho zbierať nebudem. Tuto ma bufuje slečna zo Žltej ríše, tak jej idem povedať. Inak ďakujem aj slečne
pretože ja som švort, ja som nehal bufku Červenej ríši a bohužiaľ nemám na prestup, vidíte, mám tu trošku bordel, no to je fuk. Ale musím vrátiť ešte nejaké jangy, tak musím šetriť. No a ešte o tom cechu, kto by ste chceli, lebo ja ho nebudem robiť len tak, že keď nebudú ľudia. Určite tam budem hľadať medzi ľuďmi, dopretis možno ma zabijú, pretože keď dojde čepel, tak som doslova v riti. Ale určite budem hľadať medzi ľuďmi zodpovednú osobu, ktorá mi pomôže s tým cechom. Ale musí to byť fakt zodpovedná osoba, pretože keď raz niečo idem spraviť, tak to spravím poriadne a neodflaknem to. Už mám skoro hotovú druhú guličku. No a kto by ste chceli teda, tak mi napíšte. Zatiaľ obmedzenie levelu bude asi 55 level alebo 60. Výbava to mi nevadí, akože kto začína, tomu rád pomôžem, ak budem vedieť. Ale neberte to prosím vás tak tú pomoc nejakú charitatívnu, pretože sám mám málo a keď budem mať nazvíš, tak samozrejme, že dám alebo požičiam, ale jaj bože, týchto tak neznačam. No a proste, keď nemám, tak nebudem náročne rozhodovať, viete, no stalo sa mi to raz so zberateľkami a sám som potreboval, no tak som požičal, ja som, viete, taká dobrá duša. No čo vám poviem ešte? Čo som to chcel? Ja budem robiť novú postavu a to je tá vec, že keď dosiahnem 100 odberov, čo je už veľmi blízko, tak bude to kvázi pre vás taký darček, že budem točiť série, vy mi vyberiete nejakú postavu, ktorú vy budete chcieť, proste ja to nechám na vás, vy mi napíšete, vyberiem napríklad z 10 názorov, vyberiem tie, ktorých bude najviac, napríklad, čo ja viem, dám len taký príklad, VAR Mental tam bude 5 krát z tých 10, tak to je samozrejme viac ako je polovica, ostatné budú po jednom, po dva, tak vyberiem toho VARa, aj keď si tú postavu nemám rád, ale je to pre vás, ja to budem hlavne pre vás točiť a bude to samozrejme každý deň video, možno budú nejaké omeškania, pretože mám vlastný život, nemôžem stále natáčať a sedieť pri kompe, ale budem sa snažiť točiť čo najviac. Neviem, čo sa deje teraz, prečo mi tak zrazu berú. Asi zasa tá sprostá čepel. No, to som vám chcel povedať, že som aj zabudol, čo? Prepáčte. Jasné, došla čepel. Ja viem, som lama, pretože bez čepele si to nedávam, teda vlastne dám to, ale niekedy ma zabijú, stane sa nejaký kiks. A tak čo už no. Nie každý je dokonalý. Naklikáme eliky. Vidíte, že to ide fakt super. Lezie to. A tu mám len expak a to premko na 2 dní. Ešte vám poviem, dúfam, že to nebude vadiť nikomu z vedenia. Uvažoval som nad tým, či to poviem. Snáď sa nikto neurazí a nebudú ma za to nejako diskriminovať, alebo nie že diskriminovať, ale nejako trestať. Pretože na Quadcore už nehrávam. Nebaví ma ten server.
vlastne hrám iba tento jeden Larxion, na ktorom som si zvykol, usadil som sa tu a 2 servery hrať nebudem, tak kto by ste mali záujem, tak veci na Quadcore dám za veci na Larxione. Mám tam fakt pekné veci, tam asi 28, takže cenu to má. No ale nebudem okolo toho mielať, kto by mal záujem, tak mi napíšte. No a to by bolo zatiaľ asi tak všetko. Ja pôjdem makať, expiť a prihlásim sa vám, keď Asino za level. Takto nejako, keď budem mať 84. leveli, tak sa prihlásim späť k vám a dokecám. A bude to taká prvá séria z mnohých let's playov. Neviem prečo, to je otrava, no. Dobre teda, tak ja sa s vami zatiaľ lúčim. Sice vy to budete mať asi sekundový strih, ale ja to budem mať asi ešte tak pol hodinu. Tak zatiaľ prihlásim sa vám v druhom vstupe, majte sa. Tak, a je tu druhá časť videa. Vidíte, už mám 84. level. Dokončujem vám poslednú guličku. Netrvalo to tak dlho, ako som predpokladal. Ide to celkom fajne, ako poviem vám. XP to super. Na tom leveli, no. A konečne pôjdeme do temnej stepy. A to vám poviem, že dneska tento let's play hodím na YouTube. Teda, no, podľa toho, ako sa to vyrenderuje. Nejdem zbierať drop. No podľa toho, ako sa to rýchlo vyrenderuje, zajtra je tam na 1000%. A zajtra by mohol byť ďalší let's play. Prvá taká výprava po temnej stepi. Fakt, tú mapu som ešte nevidel ani na obrázku, neviem ako to tam vyzerá. Len mi odporúčili, čo mám natočiť, aké bonusy a to je všetko. Inak neviem o tom nič. Tak sa celkom aj teším. No a zajtra by som mohol spraviť 90 level. Sice nebudem doma od rána, pretože niekam idem. Ale večer určite expiť budem. Prihlásim sa vám v ďalšom videu. A myslím, že by to aj pekne vyšlo. Yangy tu idú fakt super, ja vám odporúčam. Kto si chce zarobiť, spravte si dropera 80 level do hadieho pola. Nejaké tie veci na PVM-ko, buffa, proste aby ste to usekali. A na Yangy si natočte bonusy. Plus si kúpte premko a to vám úplne stačí. Ja som tu za jeden expak, necelý expak zarobil cca tých 230 miliónov aj s prutmi. A to nemám natočené Yangy v bonusoch, ja mám iba to premko. Fakt vám hovorím, ide to tu perfektne. Tak ja si nesťažujem, no. A tu som veľmi náročný človek. Toľko ešte 8%. Prepáčte, ak by som mal nejaké veľké medzery vo videu, lebo tie let's playe tam nie je ani o čo moc kecať. To je proste spontánne, ako keby ste sa rozprávali sami so sebou. Čepel došla. No, nech už to je hotovo. A keď stihnem ešte za tie 2 minúty dokončiť level, tak budem very šťastný. Super. Buff tu fičí. Nie. Joj, to ako nenávidím, keď nenakliknem ten metín. Teda kryštál. Aby som bol presnejší, tu nie sú metiny.
čas, ešte niečo cez minútu, dúfam, že to stihnem. A to by bolo super, pretože na jeden X-Pack 2 levely. Pričom bez toho premka som dal asi 3/4 levelu. cca, no nechcem vás klamať, ale asi tak to bolo. No necelý level. Super, takže je to hotovo. Vidíte? Ešte tohto debilka posekám. Dobre, tak som rád, že ste si pozreli prvú sériu, vlastne prvý let's play. Dúfam, že sa vám páčil, dúfam, že som nekecal veľmi od veci. A ak chcete vidieť ďalšie video, ďalšie let's play, tak klikajte na odber, ak sa vám to páčilo. Lajkujte, zdieľajte a čo by ste mi vyčítali, tak kľudne mi to napíšte. Ja si to prečítam, možno sa nad tým aj zamyslím. A zatiaľ sa teda majte a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.